Hm, dúfam, že som správne na prehliadkovom mole. Len sa pozerajte, aká som krásna. Poza, doprava, doľava. Som krásna. Čo to je? Čo to je? Pošičku, očičku. Veď to je somár. Zase som sa musela spliesť. Somáre nie sú na prehliadkovom mole. Nepanikár. Ja niečo vymyslím. No, tak budem sa nenápadne prechádzať. Snáď to zachránim. No. Hlavne nech sa ten somár ku mne nepribližuje. No, nič moc. Zase som si to splietla. Chcela som ísť do Paríža, aby som sa trošku predviedla a skončila som tu s nejakým somárom v zoologickej záhrade. To snad nie je možné. Na budúce si to asi budem musieť lepšie naplánovať. Mrzí ma to, že som tu. Ale čo? Aj to nie je najhoršie. Majú tu jedlo, pitie. Aj si budem mať kde láhnuť.